Takže vítajte, dnes sa budem venovať Spirit 30 v prevedení Damie Eben. Začala by som balením, následne krátkym popísaním kabelky a takisto možno popísaním drobných výhod a nevýhod Spirit 30. Začneme teda balením. Kabelka prichádza v takomto obale, ide o box, ktorý je štvorcového tvaru. Je pomerne úzky, keďže Speed je veľmi skladná a dá sa zložiť do takéhoto úzkeho tvaru. A čo krabica obsahuje? V prvom rade krabica obsahuje dust bag, alebo teda vrecuško vhodné na skladovanie kabelky. V takomto prevedení vrecuško je nesmierne účelné, ak kabelku dlhšie nepoužívate. Je dobré ju vložiť do tohto vrecuška s tým, že ju ochráni pred vonkajšími vplyvmi. Ďalšou súčasťou je podobný obal na zámok, ktorý sa nachádza na kabelke. Čiže zámok ako taký dostanete v takomto vrecušku a na kabelku si ho zavesíte sami. Ďalej je ňou kožená kvázi ozdoba alebo mašlička, ktorou je previazaný box a ďalej venovanie. Ak je kabelka darčekom, môže ten, kto obdarúva, niečo napísať, nejaké venovanie. Ďalej, toto je v podstate obal, ktorý sa navlieka na vonkajšiu papierovú tašku, ak prší. Čiže predpokladám, že v deň, keď som kabelku kupovala, tak pršalo a dostala som takéto plastikové vrecuško, ktoré teda nie je súčasťou každého boxu, samozrejme. A potom teda nejaké také ďalšie papierové výplne. Čiže to je všetko. A ďalšou dôležitou súčasťou balenia alebo teda pri kúpe kabelky je samozrejme blok, ktorý sa nachádza v takomto papierovom prevedení veľmi podobnom, ako je samotná krabica. Na vrchu je teda napísané Louis Vuitton. Myslím, že písmená sú embossované a súčasťou vlastne vnútra je teda blok a vizitka predávajúceho alebo vizitka toho, kto vás obsluhoval. Na bloku sa nachádza adresa butiku, samozrejme názov produktu, cena a následne vaše údaje, ak ste registrovaní. Je dobré byť vo Vuittone registrovaný a registrácia neprináša žiadne výhody, čo sa týka nejakých zľav alebo nejakého vernostného zľavového programu, ako je to u iných značiek. Ale registrácia je vhodná v tom prípade, ak blok stratíte, môžete sa na Vuitton kedykoľvek obrátiť s reklamáciou alebo s nejakou opravou, s tým, že ste registrovaným klientom a každý jeden butik vás vie vo svojom zozname teda vyhľadať a teda vie vás identifikovať ako človeka, ktorý túto kabelku kupoval a má k tejto kabelke blok. Hej. Čiže súčasťou obalu je blok a takisto vizitka predávajúceho, ktorý vás obsluhoval. Čiže na tej vizitke je napísané prvé meno a priezvisko, takisto kontaktné údaje. Je dobré mať túto vizitku so sebou, ak sa čokoľvek stane, obrátiť sa na človeka, ktorý vás obsluhoval. Čiže to sú asi dve najdôležitejšie súčasti kúpy, čiže je to box a je to samozrejme účtenka. Môžeme sa dostať ku kabelke ako takej. Spirit 30, jedna z mojich skutočne najobľúbenejších kabeliek, nesmierne efektných, ľahko kombinovateľných. Je to v zásade čierna diera, do ktorej môžete skutočne napratať množstvo vecí. Kabelka ako taká sa z vonkajšej strany teda obsahuje kanvas, čiže pozor, toto nie je koža, je to kanvas, umývateľný v podstate kanvas, ktorý Vuitton používa. Kožené časti sú uška a vlastne bočné šitie kabelky, bočné strany, ukončenie zipsov. Čiže samotná kabelka je tvorená kanvasom, ktorý je nie je taký haklivý ako je koža. To znamená, môžete kabelku kdekoľvek položiť a následne ju veľmi ľahko očistiť, ak ju ušpiníte. Damie samotný je veľmi vďačný vzhľadom k tomu, že teda
kabelka vyzerá aj napriek tomu, že konkrétne táto má 1 rok, vyzerá ako nová. Čiže najprv by som prešla k uškám ako tak. Uška sú z kože, sú ukončené 4 koženými časťami. Na jednu z týchto kožených častí si môžete nechať vytlačiť svoje iniciály. Čiže buď sa rozhodnete pre, myslím, že sú tam 3 typy veľkosti, malá, stredná a veľká veľkosť. Môžete si vytlačiť 1, 2 alebo 3 písmená. Medzi písmenami môžu byť bodky, čiže závisí na vás. Speedy nemám označenú iniciálkami, neviem prečo, ale v zásade vaše iniciály si viete vytlačiť na kabelku kedykoľvek, čiže nie len pri kúpe, ale môžete osloviť butik kedykoľvek po kúpe. Len pre krátku ukážku, ako vyzerá takéto vytlačenie iniciálok. V mojom prípade ja som si vybrala T, ktoré je skrátkou môjho prvého mena, najväčšiu veľkosť v zlatom prevedení. To som možno ešte zabudla spomenúť, že môžete si vybrať akúkoľvek farbu z ponuky, ktorá sa vám páči, čiže nemusí to byť zrovna zlatá. A takto si označiť vašu vlastnú kabelku. Treba si na to dávať pozor, ak plánujete v budúcnosti kabelku speňažiť alebo predať a kúpiť si nejakú inú. A kabelky s iniciálkami stratia na hodnote, hej. Čiže to je možno trošku dôležité vedieť, ak volíte iniciálky. Čiže toľko k uškám. Bočná časť sa skladá z klasického koženého ukončenia. Čiže neviem, či to dobre vidieť. Tu je nápis Louis Vuitton, takisto Paríž a Made in France. Čiže kabelka bola vyrobená vo Francúzsku. Druhá strana obsahuje kľúčik. Kľúčik z jednej strany je označený iniciálkami LV, z druhej strany obsahuje opäť nápis Louis Vuitton a Paríž. Hej. Čiže takto nejak. Na čo je... neviem, prečo som povedala kľúčik, keď som myslela zámok. Na čo je dobrý zámok? Zámok je veľmi dobrý na uzamknutie kabelky. Raz sa mi stalo napríklad, že sme boli v Indii a musela som odovzdať pred vstupom do múzea kabelku. Čiže kabelku som jednoducho takýmto spôsobom uzatvorila. Všimnite si, aký je zips, ako sa zips ľahko otvára a zatvára. Čiže kabelku som takto uzavrela. Následne otvoríte zámok, prevlečiete cez druhý otvor, ktorý sa nachádza vlastne na tejto kožnej časti zipsu a kabelku takýmto spôsobom uzavriete. Súčasťou každej kabelky je kľúčik, alebo teda 2 kľúčiky. Ja ich mám zavesené vo vnútornej časti kabelky, čiže kľúčiky jednoducho vyberiem, kabelku zatvorím a uzamknem. Každý zámok má svoj vlastný kód, ktorý sa nachádza po tejto časti. Čiže to znamená, že váš kľúčik je jedinečný a nedokážete ňou otvoriť inú kabelku. Čiže to by bolo všetko ku vonkajším častiam. Možno ešte v krátkosti spomenúť toľko, že tieto zlaté uzávery, každý z nich obsahuje zlatom vyrytý nápis Louis Vuitton. Takisto kanvas ako taký obsahuje nápis Louis Vuitton Paríž. Hej, na 2 stranách pod uškami, z jednej rovnako tak z druhej strany. Ak ste si všimli, toto je napísané súmerne tak, že to môžete čítať. Na druhej strane je to hlavou dolu. Je to práve preto, že kabelka je šitá z jedného dielu, čiže ten diel začína na tejto strane, pokračuje až vlastne sa uzatvára druhú stranu. Hej. A možno ďalšiu vec, ktorú by som spomenula, kabelka nemá nožičky. Množstvo Louis Vuitton kabeliek majú 4 nožičky na oboch stranách. Speedy nemá. V tom prípade by som možno upozornila na to, že ju netreba položiť hocikam. Ja osobne svoje kabelky vždy ukladám na stoličku, na stôl alebo na vlastné kolená
pri speedy dvojnásobne, vzhľadom k tomu, že tento spodný diel môže ľahko poškodiť. Dobre, a môžeme sa dostať k vnútornej časti. Vnútorná časť prevedenia speedy Damie Ebene je v červenej farbe. Je to v podstate vnútro tvorí červená látka. A mne sa kombinácia Damie Ebene s červenou nesmierne páči, práve preto som možno veľkým fanúšikom práve Damie Ebene v kombinácii s krásnou červenou. Vnútro je vyzerá si takto, čiže nie je tam dokopy nič. Je to v podstate jeden veľký shopper, čiže môžete tam vložiť množstvo vecí, ktoré sú teda kabelky len jedno jediné vrecko, ktoré je pri veľkosti 25, 30, 40 a 35 rovnaké, čiže akúkoľvek veľkosť kabelky zvolíte, vždy bude to vrecko v takejto veľkosti. Je pomerne sprátne, zmestí sa do ňoho telefón a povedzme, že peňaženka, ktoré sú asi dve najdôležitejšie súčasti mojej kabelky. Telefón vám asi neukážem, lebo práve s ním toto video natáčam. Čiže môžeme to nechať takto vo vnútri. Ďalšou súčasťou vnútra kabelky je D-ring, alebo takáto, neviem ako to nazvať, vysačka, na ktorú, teda v mojom prípade visia kľúčiky. D-ring je v podstate poistkou, ktorá asi takto. D-ring je v podstate poistkou pre, povedzme, že peňaženku. Vuitton vyrába všetky svoje mini kľúčenky a mini pošet peňaženky s takouto ďalšou výsačkou. Čiže veľmi ľahko si viete vec na tento D-ring zavesiť a takýmto spôsobom si ho kvázi ešte vo vnútri kabelky poistiť. To znamená, že ak by vám teoreticky niekto šiahol do kabelky, tak peňaženka je upevnená ešte na vnútornej strane kabelky. Hej. Čiže neviem, ja tento D-ring nepoužívam, používam ho iba na kľúčiky ako také. Možno ešte ďalšou vecou, ktorú by som spomenula, je vyplnenie speedy. V zásade, ak ju vyplníte množstvom vecí, speedy nestráca tvár, čiže pôsobí veľmi pekne. Ak je speedy poloprázdna alebo je naplnená vecami, ktoré nie sú až také objemné, ale sú ťažšie, speedy stráca tvár. Čiže vezmeme si napríklad tieto dve malé peňaženky. Speedy v zásade deformujú. Ak vám to vadí, viete to veľmi rýchlo vyriešiť tým, že si zakúpite pre speedy rôzne tie podložky, ktoré sa dajú kúpiť na eBay a vyformujú speedy aj vtedy, keď nemáte, povedzme, že 3 veci, ktoré nie sú nejakým spôsobom netvarujú speedy ako takú. Čo však využívam ja? Ja nemám žiadny tvarovač vnútorného priestoru pre speedy. Ja mám svoj diár, čiže či už použijete nejaký ľahší magazín alebo svoj vlastný diár, viete ho takto položiť na spodok speedy a tým pádom speedy drží tvár. Možno ešte, akým spôsobom sa dá speedy skrášliť. Mám veľmi rada speedy, ale zvyčajne nosím nejakým spôsobom ozdobeným, vzhľadom k tomu, že mi prípada veľmi jednoduchá. Ako skrášľujem svoju speedy ja. Čiže moja speedy má väčšinou, buď má takúto výsečku, ktorá je zavesená vlastne na tomto úšku. Toto je moja najobľúbenejšia výsečka pre všetky kabelky, ktoré mám v prevedení Damie. Je tam v podstate takáto bordo stužka s hviezdou. Výsečka nepôsobí ako bola od Vuittonu, čiže nie je nejakým spôsobom brandovaná a neviem, je to také celkom príjemné spestrenie kabelky ako takej. Všetko závisí od ročného obdobia. Ak je zima, tak na svoju kabelku veľmi rada vešiam rôzne brmbolce a šatky a v podstate všetko, čo má trošku taký nejaký objem. Čiže takýmto spôsobom môžeme kabelku skrášliť. Ja to možno spravím na tejto strane a potom vám ukážem výsledný efekt. Pre
Čo sa týka šatiek, Vuitton ponúka množstvo krásnych bandán. Neviem, ako sa to bude po slovensky. Na stránke to nazývajú ako bondo, myslím, alebo banda. Neviem presne, ako sa to vyslovuje. Myslím, že v angličtine alebo v nemčine je šatka nazývaná bandána. Čiže môžeme zostať pri tomto slovnom vyjadrení. Táto konkrétne sa mi asi najviac páči pre kabelky či už v svetlejšom alebo aj tmavšom prevedení. Zvyčajne ju vešiam na jedno uško a urobím iba klasickú mašličku. Čiže takto nejako vyzerá výsledný efekt. Tak, povedzme, že a na druhé uško väčšinou vešiam mám množstvo brmbolcov. Tento konkrétne je v čiernom prevedení a nemá žiadnu pevnú súčasť, ktorou by som vedela vlastne brmbolec ako taký zavesiť na kabelku, vzhľadom k tomu, že prosím pekne tento brmbolec som získala z jednej čapice. Takže má iba takéto klasické dve uška a tieto dve uška v zásade len uviažem na druhú stranu kabelky a zavesím. No voilà. Kabelka ozdobená. Ďalšia vec je možno tá ešte, že Speedy je takisto v prevedení s bočným uškom, ktoré je natoľko veľké, že sa dá zavesiť ako kabelka, nosiť ako crossbody. A toto je neskutočne účelové, ak ste študentkou, ak ste maminou, ak ste v podstate kýmkoľvek, kto je praktický a nechce nosiť kabelky takto v rukách, tak by som určite volila Speedy Bandolier, čiže Speedy s klasickým dlhým úškom. Je to alternatíva k pôvodnej klasickej Speedy, ktorou je práve táto. Ja som kabelku kupovala asi rok dozadu, ak sa môžem momentálne pozrieť na blog. Myslím, že to bolo minulý rok v máji, s tým, že cena kabelky každoročne rastie. To je to, čo máme radi. Kabelka je v podstate veľmi dobrou investíciou, ktorá sa vám môže niekoľkonásobne vrátiť. Ak plánujete kabelku v priebehu niekoľkých rokov predať, môžete ju pravdepodobne predať za hodnote vyššej, ako ste ju vôbec kúpili. Kabelka aspoň teda tá moja, nevyžaduje žiadnu špeciálnu starostlivosť a nevykazuje ani žiadne znaky nejakého vážneho používania. Ako som spomínala, prevedenie dámy je veľmi vďačné a verím tomu, že kabelka bude vyzerať tak, ako teraz aj o ďalších 5 rokov a snáď aj dlhšie. Možno ešte jednu vec, ktorú som nespomenula a musím spomenúť, a to je kód kabelky. Viete podľa kódu veľmi ľahko zistiť, kedy bola kabelka vyrobená a kde. Kód sa nachádza pod týmto maličkým úškom a je vytlačený na koženej časti vo vnútornej strane. Hej. Možno v závere by som povedala len toľko, že ak by som sa mala opäť rozhodnúť pre Speedy, opäť by to bola táto. Presne táto kabelka, presne tejto veľkosti, bola by to Speedy 30, bola by to Speedy v Damie Event. Čo sa týka cien, ešte možno toľko by som povedala, že na stránke na módnych inšpiráciách.sk nájdete cenné porovnanie s cenami z predchádzajúcich sezón a takisto aj vysvetlenie kódov kabeliek. Čiže čo znamená a čo vyjadruje jednotlivé číslo a jednotlivé písmeno, ktoré sa nachádza na kóde z vnútornej strany kabelky. Takže vám želám pekný deň, príjemné nakupovanie a ak budete mať nejaké ďalšie otázky a budete sa chcieť čokoľvek spýtať, som tu pre vás, kľudne píšte na YouTube alebo na modných inšpiráciách diskusí alebo potom mailom a priamo do našej mailovej schránky a to je moda@modneinšpirácie.sk.